Takže čaute, dneska budeme hrať hru Geometry Dash. Je to vlastne hra, kde musíte s takou kockou skákať. To je všelijaké prekážky. Tie prvé levely sú ľahké, ale potom to začína byť ťažšie. Napríklad tento level Dry Out. Čakaj, musím si dať Practice Mode. Vidíte, ono sa nám tie kosoštvorce znamenajú checkpointy. To znamená, že sa vám to uloží. Čo to je? Ja dám takú reklamu!